Keď ako mladý chodieval po horách s veľkým batohom na chrbáte, všetci si mysleli, že v ňom má zbalené jedlo minimálne na 3 dni a náhradné oblečenie. Jeho batožina však bola plná technického vybavenia na fotografovanie. Je tomu viac ako 65 rokov, pretože ešte ako maturant už som mal taký blbáčik z umelej hmoty, hej, no tak a vyroval som len kopiec a zväčšovák to neexistovalo vtedy ešte. František Šlachta bol povolaním projektant. Sedavé zamestnanie potreboval doplniť niečím akčným. A tak chodil po horách a fotil nádhernú slovenskú prírodu. Najradšej mal okolie Ružomberka a celý Liptov. Keď pred 9 rokmi ovdovel, vydal sa na cesty aj za hranice Slovenska. Som si povedal, že idem do Európskych hôr, tak som vyrazil do Francúzska, hej, a videl som najvyššiu horu Európy, Mont Blanc, v krásnom počasí a na druhý deň som bol pod Matterhornom. Je autorom a spoluautorom 8 publikácií o prírode Slovenska. Ako projektant sa dostal aj k výrobe nového papierenského stroja a ďalšie 3 knihy s fotkami boli na svete. K 85. narodeninám si daroval ďalšiu publikáciu, ktorá mapuje celý jeho život len prostredníctvom objektívu fotoaparátu. Výstava v Handlovej je jeho 10. v poradí a nájdete tu naozaj čarovné kúsky. Mňa ako turistu oslovili fotky, ktoré sú zo Slovenska. Oslovil ma kvety, ktoré sú tu len 2 kúsky, ale myslím si, že pán Šlachta vystihol tie kvety. Páčia sa mi poniklece, lebo sú tam 4 kvietky a sú akože od rozkvitnutia, keď je puku v plnom kvete a už odkvita. Potom sa mi ľúbili, pravda, že aj fotky, ktoré napotí v Alpách. Veľmi sa mi páčia obrázky pána Šlachtu, už pretože ja som takedy bola zanietená turistka, pokiaľ meniskus nenaskočil na koleno. A úžasne sa mi páčia jeho zábery a jeho krásne šťavnaté rozprávanie. Tak môže hovoriť len človek, čo naozaj miluje prírodu. Výstavu stvorby fotografa Františka Šlachtu v Karpaty Art Gallery si môžete prísť pozrieť do 24. marca.